Uplynulý víkend žilo nitrianske Rudno folklórom. Detská ľudová hudba spod Rokoša zorganizovala naraz dve podujatia, ktoré potešili každého, komu v hrudi bije folklórne srdce. Zorganizovali sme tu vlastne záverečný koncert, ktorý ukončil workshopy hry na pastiersku pišťalu a spojili sme to s 5. výročím detskej ľudovej hudby spod Rokoša z nitrianskeho Rudna, takže také dva v jednom. Ale už keď sme to mali tých účinkujúcich, tak sme si povedali, že ich trošku využijeme, tak v úvodzovkách, až nám niečo zahrajú na tom záverečnom koncerte, tak sa nám podarilo spraviť takúto veľkú muzikantskú akciu. Hostiami koncertu pod názvom Ja ničia muzikant a zároveň účastníkmi workshopu Oživme v mladých rukách zabudnuté píšťaly boli detská ľudová hudba Malý vtáčnik, ľudová hudba Hajov, píšťalková muzička Hajov, ľudová hudba Základnej umeleckej školy Rosinského Nitra a ženský spevácky súbor Dievky. Päť rokov v živote dospelého človeka nie je až tak veľa, ale deti rastú veľmi rýchlo a rovnako rýchlo sa aj učia. Pre nás je to veľká doba, pretože môžem povedať, že sa z nás stali muzikanti. My keď sme pred 5 rokmi začínali, tak naozaj sme sa všetci ešte len učili hrať a myslím, že za tých 5 rokov sme tak zodpovedne pocvičili a z chlapcov sa stali veľkí chlapi, tak sme si povedali, že je to také naše prvé spoločné jubileum, takže to oslavíme takýmto spôsobom. Štefán, ako boli tvoje začiatky v tejto detskej ľudovej hudbe? Nevedel som až tak moc hrať na husle. A vlastne ako som prišiel do súboru, tak už sa to nejak rozvíjalo. Som nastúpil ku pánovi učiteľovi Strmenskému a už to ide. Ako to on si ťa vybral, lebo si mal talent, alebo... Zlatý. Pardon. On si ťa vybral, lebo si mal talent, alebo ty si chcel ísť do toho? Ja som akože chcel ísť. Ja som chcel hrať, no a zrazu prišli babi, že s nápadom, že či nezaložíme súbor, lebo bola iba jedna, bola iba rokôžka, tak akože založíme aj detsky. A po 5 rokoch fungovania, ako to hodnotíš? Už si sa zlepšil, môžeš sám seba nejako pochváliť? Skôr všetkých pochváliť, akože všeobecne, lebo však každý sa spolu rozvíjame a sme vlastne jeden tým. A čo ďalšie, aké plány máte? Tam sa chcete posunúť ešte napríklad? Tak chceme sa aj my rozvíjať samostatne, chceme sa na tých nástrojoch lepšie naučiť, aby na nás bola aj naša dolina hrdá, alebo aj rodné miesto. Ty si vyrastal v nejakej dedine, alebo prečo tebe folklór tak prirastol k srdcu? Ja som vyrastal tu, otcino hral tiež v jednom ľudovom súbore, keď bol na vysokej škole a potom sa to nejako posunulo ďalej. Vrzgáčik, detská ľudová hudba a ľudová hudba. To sú tri zoskupenia rozdelené podľa veku členov detskej ľudovej hudby spod Rokoša. Na oslavách 5. výročia si zahrali a zaspievali všetci. Okrem priezvisk Harak Haragová, ktoré majú v súbore početnú prevahu, sa často skloňovalo aj meno Janko Strmenský. Keď predčasom začal v Nitrianskom Rudne učiť deti hrať na husle, pohrával sa s myšlienkou, že tak ako pod jeho vedením funguje Malý vtáčnik, mohlo by niečo podobné fungovať aj tu. Potreboval som pomoc a keď prišla Paulinka so svojou sestrou a mojou bývalou žiačkou Jankou Vyškrapkovou, tak ma to tak strašne potešilo, že sme to začali robiť a pred 5 rokmi sme proste urobili si repertoár, začali sme vystupovať a tým, že ja hovorím, že ja mám organizačnú vedúcu a ja len dodám noty, nacvičím to s nimi a dievčatá behajú okolo krojov, marketingu, okolo financií, proste je to úžasná spolupráca. Aká by to bola oslava, keby mladí folkloristi nemali gratulantov? A veru, že ich bolo. Nezabudol na nich ani trenčiansky župan, ktorý okrem kvetov, sladkostí a tradičnej bošáckej slivovice prispel na dobrú muziku 500 eurami. Ja si ich osobne pamätám spred 4 rokov, keď som chodil po kraji a vtedy boli ešte o 4 roky takým menší, mladší ako teraz, ale keď ich porovnám, každým rokom sa naozaj zlepšujú. Jednak že vyrastajú, odrastajú, ale naozaj v tej ľudovej hudbe urobili veľký kus práce a preto chcem poďakovať všetkým tým, ktorí stáli nielen za založením tejto detskej ľudovej hudby spod Rokoša, ale ktorí každoročne proste niečo pridávajú, ich nejakým spôsobom zlepšujú a je to vidieť aj dnes na tomto 5. výročí a myslím, že úlohou aj Trenčianskeho samosprávneho kraja je podporovať takéto tradície, takéto rôzne ľudové hudby, dychové hudby, folklór, pretože je to naša história, je to história našich otcov, našich starých rodičov, prastarých rodičov a takýmto spôsobom zachovávajme
tento nádherný folklór, tieto nádherné tradície, túto kultúru aj pre ďalšie generácie. Okrem husličiek, akordeónov a iných typicky folklórnych hudobných nástrojov mali takmer všetky deti v ruke píšťalku. Pred pár dňami mnohé z nich ešte na nej hrať nevedeli, ale na workshope mali skvelého učiteľa. No, ja som zrastený s píšťalkou, s fujarkou od malička. Narodil som sa priamo v tom kraji Fujarovom na Poľane, na Lazoch. A naši ma dali rodičia do hudobnej. A teraz, keď už ako som učiteľ hudby, tak sa snažím rozdávať svoje tie poznatky, ktoré som získal za tie dlhé roky. A hlavne chcem, aby nevymreli fujary, nevymreli píšťalky. Šesdierkové pastierske píšťalky si Dušan Holík vyrába sám. Najlepšie je vraj drevo z bazy čiernej. Čím je píšťalka kratšia, tým vyššie tóny na nej zahráte a tým lepšie vynikne popri ostatných nástrojoch. Za svoj život ich vyrobil viac ako 1000. Zo pár ich rozdal aj na workshope v Nitrianskom Rudne. Prvýkrát v živote som učil asi 50 detí, som im rozdal píšťalky a nevedel som, čo s nimi budem robiť. Ale keď som začal sa im venovať, tak som prišiel na to, že sú mimoriadne talentované, nadané, že vyrastajú s tou ľudovou piesňou a že to majú, tak povedať, v génoch, takže robilo sa s nimi fakt dobre. Najprv sme si hrali 3 začiatočné tóny, potom sme skúšali celú stupnicu, potom sme išli na také ľahšie piesne, napríklad Koutíka Jarabeho alebo Maličkáso, a potom sme sa postupne učili ďalšie piesne. Je to ťažké? Moc nie. A ty inak na čom hráš v súbore? Na husliach a na zobcovej flaute. Takže troška musíš mať, pravda, sluch, aby si na píšťalke vedel. No. A páči sa ti píšťalka ako hudobný nástroj? Áno. Tak ťa to bavilo, hej? Mhm. Budeš sa učiť ďalšie pesničky? No, mám záujem o to. Dá sa na nej hrať. Dá sa všelijaké pesničky na tom zahrať? Jasné. A ktorú zatiaľ vieš zahrať? Koutík Jaravy. A budeš sa učiť aj iné, ktorú by si sa chcel napríklad naučiť na tom? Napríklad hymnu Slovensku. Slovenskú hymnu? To bude dosť ťažké, nie? No. No a ty inak na čom hrávaš? Na akordeón. A čo má krajšie zvuky, akordeón alebo píšťalka? Akordeón. Záverečnú pesničku Červenú jablčko si zahrali a zaspievali všetky ľudové hudby spolu. A tá spod Rokoša prisľúbila, že urobí všetko preto, aby sme sa tu o 5 rokov stretli zas. Tak ak pán Boh dá, tak určite sa tu stretneme. Myslím si, že my vždy ešte budeme ďalej robiť. Stále sa snažím tie decká naháňať, aby išli do tej muziky. Keď vidím nejaký zaujímavý talent, tak idem za tými rodičmi, že toto by bolo super, keby išiel za nami do muziky a rozprávam sa s nimi, že aké by to bolo celkom fajn, keby hrali, tak postupne ich takto naháňame. A ja si myslím, že bolo by dobre, keby to aj do ďalšej, do budúcnosti robíme, pretože v tých deckách je ohromný talent a treba to podchytiť, lebo v nich je ten temperament, tá láska k folkloru, tá láska k hudbe a budeme sa snažiť, aby sme to v nich rozvíjali aj naďalej. Ďakujeme veľmi pekne.